Hello guys, ja vás vítam u tohto videjka a v tomto videu si ideme porozprávať o mojom proteíne, ktorý je môj nový a jak sa to používa. No, určite už víte, že vlastne cvičím, ale s takým dôvodom, že cvičím asi tak 2-3 hodinky a cvičím brucho, ruky, nohy a začínam zase celé telo s tým, že budem robiť vlastne kickbox úplne iným spôsobom. No a my si vlastne určite poznáte takýto nejaký čokoládový proteín. Je to pre deti, samozrejme. Strašne dobre voní a dlho som ho nemala, takže dúfam, že sa nepokazí. Neviem, ako to funguje medzi takýmito proteínami, lebo neviem. Proste tak. No, toto je môj nový shaker, pretože som nevedela, že vlastne keď si miete proste toto a toto, plus ešte toto, tak vlastne necháte to iba takto a nedáte to, aby tá voda vlastne stekla dolu, tak vlastne ono to, že vraj začalo smrdieť. No, a ja som si neuvedomila to, že mi ešte nikto nepovedal, ani oco, že keď vlastne to nechám iba tak, z ničoho nic, tak to bude smrdeť. Takže musela som si kúpiť nové. No, skôr mi to kúpil tatino, ale toto je tuším pekný, maličký. Aha, neviem. Ale má tu také tie čísla, čo majú, ale trošku to nie je vidieť. Je to od 50 do 500 cm. No. A teraz si povieme, aký som kedysi mal proteín. Takže tatino mal nejaký iný kakaový. Toto je čokoládový. Mala som ešte, jaký to bol? Nejaký biely proteín. Co to bylo? Jak je dubajská čokoláda, tak vlastne tie oriešky, či co to je, neviem, jaká keranguta. Neviem. Ale normálne ja by som si tak ráda dala ten proteín, ale kebyže cvičím, tak si dám samozrejme. Ukáž. Ideme sa pozrieť. Mám sem. Ten voní strašne dobré. Jako... Ja tu mám aj... Ja tu mám takéto modré, lebo mi to tatino k tému kúpil. No a vlastne ono to je takéto farby, proste hnedá farba. Skúsim to dať rovno. Takto. Proste je taká hnedá. Neviem. To je keby, že proste v písku si hráte. Ja neviem, proste. Musím to zatvoriť porádne, nech sa tam nic nestane. Ani neviem, čo by sa mu akože malo stať. Lebo fakt neviem, fakt, ale že fakt ja neviem. Ja proste nesem chlap, ktorý je nabušený a proste ví všetko, že chodí do posilky napríklad o 5 ráno a venčí si psíka, beha, čo ja neviem, cvičí, robí parkour. Ja neviem, ale mala som, toto je od značky Koliba, samozrejme, mala som k tomu aj ten shaker, ale bohužiaľ sa mi nejak stratil. No, pokazil, však. Takže, ale tento proteín je strašne pekný, ale by som si mala kúpiť nový. Ale najprv ho musím vypiť. Takže tak. No. Ja dostala som kedysi, že proste na Vianoce som dostala taký veľký kalendár a tam si zapisujem normálne, že čo a jak cvičím. Hej? Povieme si pár cvikov, ktoré sú strašne dobré. Takže za prvé, angličáky sú strašne dobré, pretože to vlastne, keď dávate ruky takto, tak vlastne toto, čo máte, tak vlastne sa vám to natahuje, aby ste to mali, jak pružina proste to ide, hej. Aby ste to mali natáhnuté, aj nohy. Po druhé, sú také
ako aj brúšaky, ale taký na brucho, taký jeden cvik. Proste dáte polohu brúšaku a vlastne iba dáte si takto ruky a iba nohy dávate proste ku sebe proste. Takto a ku sebe. Tak ja vám to neviem ukázať maximálne dole, ale to sa mi fakt nechce. A po tretí počkaj, necela. Plank. 30 minút. Alebo 30 sekúnd, to je jedno. Ale plank je akože super. Takže určite aj vy cvičíte, takže skúste dať like na toto video, že cvičíte. Alebo keď sa bude dať, že napíšte do komentára. Takže budem rada, keď aj ty začneš jakoby so mnou cvičiť a určite budeš cvičiť celý svoj život. Takže ahoj!